Dneska si ukážeme, ako nastaviť kameru Amarillo eBaby. Takže treba si stiahnuť aplikáciu Amarillo. Je aj na iOS, aj na Android. Po stiahnutí si ju treba samozrejme otvoriť. Prejdeme jednoduchým štandardným nastavením. Treba vybrať kameru, je to táto napravo. Treba samozrejme pripojiť kameru k napájaniu a ideálne je, aby sme boli blízko Wi-Fi pripojenia. Modrá ledka by nám mala blikať, čím indikuje, že je pripravená na nastavenie. Čiže pokračujeme ďalej. Základné upozornenia. Takže treba povoliť Wi-Fi na mobile a byť pripojený na lokálnu domácu Wi-Fi, na ktorú chceme pripojiť aj kameru Amarillo. U nás je to vlastne TP-Link 8AC4, kde dáme heslo. Heslo je v poriadku, je to vysvietené na bielo, čiže môžeme pokračovať. Následne sa vygeneruje QR kód, ktorý neskôr naskenujeme do kamery a ona si vlastne načíta všetky nastavenia, ktoré potrebuje. Takže dáme ho vygenerovať. Tu už je vygenerovaný QR kód, ktorý dáme pred kameru. Vypnutím oznámil, že vlastne prijal informácie a teraz by sa mali spárovať spolu. Chvíľku to trvá, treba počkať, lebo načítava všetky údaje a vlastne prebehlo iba poďakovanie a už sme pripojení na kamere, čiže môžeme spustiť video alebo previesť ešte úvodné nastavenia, ako nastavenie cloudu, kedy nám majú chodiť notifikácie a podobne. Takže už je to iba na vás, ako si kameru nastavíte a môžete ju začať ovládať.